Pekný deň, volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu, ale pomáham vám aj s nehnuteľnosťami, domčekmi, manifestáciami, bývania, okrem toho, že privolávam lásku a babetka. A dnes by som vám chcela povedať, ako si vyhnať z domu entity, negatívne energie a tých duchov, ktorí vás možno tam obťažujú. Čo ma inšpirovalo je moja zlatá klientka, ktorej bohužiaľ zomrela mamina a nie, že ona by ju strašila, ale neustále cíti, že potom ako je smutná, ako je v nízkych vibráciách, ako je taká nahnevaná na tieto okolnosti, že u nich doma ako keby začínalo strašiť alebo počuje nejaké kroky, zapína sa kanvica a že prečo je to spôsobené. Vysvetlím vám to veľmi jednoducho, dúfam. Asi viete, že keď ste v negatívnych vibráciách, priťahujete negatívne okolnosti a negatívnych ľudí. A ako náhle ste v pozitívnych vibráciách, priťahujete väčšinou pozitívnych ľudí, pozitívne situácie. No, keď si nalaďujete rádio, tak vždy má určitú frekvenciu a to rádio vysiela na určitej frekvencie. Vy ako človek tiež máte tú svoju frekvenciu, vibráciu, nazvite si to ako chcete. A rovnako táto frekvencia priťahuje tieto veci, ktoré sú na rovnakej frekvencii. Teda, keď vy ste naozaj smutní, keď vy ste naozaj taký depresívny, tak vidíte ten svet naozaj tak čierno a je ľahšie, keď aj tie negatívne veci, negatívne okolnosti k vám prichádzajú na tej frekvenčnej úrovni. Mne sa to tiež stalo, keď mi zomrel tatino, že zrazu nám strašilo ako keby v byte a tiež som najprv bola racionálna, že však to nebude a to musí tá elektrika nejako vypínať sa, zapínať. Ale potom som sa tiež učila o týchto energiách a frekvenčných vrstvách a úrovniach, že napríklad tí ľudia, ktorí sú veľmi negatívni a keď zomrú, tak tá frekvencia ešte stále pôsobí v tom silovom poli. Preto keď idete napríklad do Osviečinu alebo tam, kde sa diali nejaké zlé veci, tak cítite ten chlad, cítite tam tú úzkosť. Ten priestor tam napáchne tou energiou a ako keby si privolával ešte viac tej negativity. Rovnako sú aj miesta, ako sú nejaké očistné miesta, kde sa udiali zázraky, kde ľudia chodia a tam dávajú tú pozitívnu energiu a tam ako keby prídete taký nakupnutý tou energiou. Takže, čo je veľmi dôležité, je začať pracovať s tou svojou energiou. Ako náhle vy zvýšite tú frekvenciu svoju, aj vy budete menej vnímaví alebo menej budete priťahovať tie negatívne nízke bytosti alebo nízke frekvencie. Nemusíte si to predstavovať ako čertíkov s rohami, ale jednoducho tie vrstvy, tie úrovne tých frekvenčných vln sú veľmi silné a keď vy ste v tej pozitívnej vibrácii, tak vy čistíte tiež ten priestor tou svojou energiou. Je to ako keď niekto príde do kolektívu a rozžiari to tam, všetci sa začnú smiať. Rovnako to funguje aj opačne. Určite ste zažili, že prišiel tam nejaký uhundraný šéf a zrazu tá energia opadla. Takže prvou to vecou je, vaša vlastná energia vie čistiť priestor. Keď to nezaberá, pomáha vydymenie priestoru, zapálenie sviečočiek, zapálenie špeciálnych sviečočiek na čistenie, ktoré sa nabíjajú energiou. Ja som takéto robila aj klientom, že som od mojej zlatej Janky si kúpila fialové sviečočky, ktoré som nabila zámerom a ten priestor sa očistil, ale tiež dodržali aj také tie kroky, že sa vydymil priestor, poriadne sa vyvetralo, aby tam prišli tie nové energie. Taktiež, čo je veľmi dôležité, je, aby ste nemali tie veci, ktoré sú s nízkou frekvenciou. To sú tie pokazené staré veci, zaprašené veci. Naozaj ten nábytok má tú frekvenciu a mnohé ste mi aj písali, že ste si kúpili alebo ste dostali nejaký kryštál a
alebo drahý kameň a nemáte z neho dobrý pocit. Aj o tom si spravíme videjko, ako tieto kryštály alebo negatívne veci, ktoré ste dostali od niekoho a necítite, že by mali byť s vami, očistiť. Ale teraz sa venujeme teda z priestoru, takže je dobré vyvetrať, vydymiť ho. Ďalšie, čo je veľmi účinné, čo veľmi odporúčam ľudí, je prezvoniť miestnosť. Ten zvonček sa naozaj veľmi využíva aj v kostoloch, že začali zvoniť a má veľmi dobrú frekvenciu na prečistenie. Napríklad aj ja, keď robím nejaké odblokovania osobné alebo kundalini aktivácie, vždy prezvoním ten priestor predtým a potom, aby tie energie odišli. Aj vy, keď tam budete mať nejaké stretnutie s negatívnymi ľuďmi a prezvoníte to, tá energia sa ako keby roztriešti, tá vibrácia začne odchádzať, tá negativita. Ja budem veľmi rada, keď mi aj dolu do komentára napíšete, že či ste sa s niečím takýmto stretli. Samozrejme sú aj horšie prípady, tam je to lepšie konzultovať s niekým, kto sa tom vyzná. Ja som tiež robila takéto odblokovania aj priestorov a musím zaklopať, že tam sa tá situácia aj rodinné vzťahy zlepšili, ale už naozaj som taká vyberavá v rámci klientov. A poďme sa pozrieť, že ako tam máte energiu priestoru. Prvá, druhá alebo tretia kartička. Ak ste si vybrali prvú kartičku, máte tu energiu škovránka a toto ukazuje, že potrebujete navrátiť do toho priestoru opäť radosť, hravosť. Taktiež tam pomôže okrem vyzvonenia aj nejaká tá hudba, ktorá vám tam pomôže, aby tie energie sa prečistili. Veselá. Ak ste si vybrali druhú kartičku, tak je tu energia vrany. Je tam veľmi taký negatívny priestor kvôli ľuďom, ktorí tam boli. Viete to očistiť takto, ako som to radila. Niekedy je naozaj nutné spraviť aj nové malovky, lebo aj tie steny nasajú tú negatívnu energiu. Tam je väčšia blokácia. A ak ste si vybrali poslednú kartičku, je tu energia kraba. To naznačuje, že vy sa potrebujete nacítiť, či ten priestor s vami rezonuje alebo nie. Čo by ste tam spravili, aké úpravy. Ale tuto cítim, že vy máte veľmi silný ten vzťah k svojej domácnosti, že tam robíte veci s láskou a niekedy máte taký ten sentiment k niektorým veciam, ktoré sú aj zničené alebo potom to využijem. A toto vám tam trošku kazí tie vibrácie. Budem rada, keď mi dolu do komentára napíšete, že či s vami toto videjko ešte nerezonovalo a budem rada, keď sa aj prihlásite na odber, aby ste nezmeškali ďalšie videá. Majte sa krásne.